Pekný deň prajem, stretávame sa spolu pri poslednej týždňovej predpovedi posledných troch znamení. Váhy Škorpióna, Strelec, začíname váhami. Váhy, vzťahová rovina, je tu ako keby rodina hore nohami. Čiže rozpad vzťahu, rozpad rodiny, pre klamstvá a intrigy, manipulácie, zásah ďalších ľudí do vzťahu. Pre niekoho aj mágia. Pozor, nie pre každého. Práca. Opäť tu vidíme dve ako keby možnosti práce a radikálny koniec v jednej práce. Môže to byť šok zo dňa na deň. A nová možnosť. Je tu ešte niečo ale nejasné, niečo, čo neviete. Pozor na intrigy, čiže niekto vám stále intriguje a nepraje a hádže polena pod nohy. Takže veľký pozor na to. Tam ešte doplňujúce karty. Ale aj tak tu máte viac možností a jedna z toho určite vyjde a malo by byť, že pôjdete do lepšieho. Takže nevzdávajte sa, hľadajte, riešte a nájdete to riešenie. Zdravie. Opäť je tu ukázané aj pri zdraví ten koniec vzťahu, radikálny koniec. Treba inak začať myslieť, áno. A je tu nová príležitosť, pre niekoho nová láska, áno. Nové možnosti, hej. A to vlastne, tie nové možnosti vám môžu pomôcť aj zlepšiť zdravie, áno. Vy to máte prepojené s tou vzťahovou rovinou. No, opäť potvrdené. Vchádza vám niekto zaujímavý do života, je tu znázornený ako partner duše, hej, čiže nejaké spriaznenectvo, spriaznené duše. Veľmi pekná karta. Dobre, takže ďalším znamením je Škorpión. Škorpióni tu majú problém v komunikácii s partnerom, áno, čiže komunikácia hore nohami môže znamenať, že neviete sa dohodnúť na niečom, alebo došlo k nejakému nedorozumeniu, áno, takže tam si to treba naozaj vysvetliť, vyriešiť a je tu potom presvetlenie, čiže malo by sa to teda podariť. Práca. Naznačený nový začiatok v práci, ale veľmi veľa faloše a hrozí tu aj krádež. Nemusí to súvisieť len s prácou tá krádež, ale môže to znamenať krádež nejaká újma na majetku. Buď krádež alebo újma. Takže pozor na to, treba byť opatrný. Zdravie. V zdraví sa deje niečo, o čom neviete. Takže ono treba ísť na nejakú kontrolu, na niečo prídu. A je tu potom nejaká nová dohoda, nový nápad, áno, možno ako to riešiť, dve možnosti. A jedna taká kľúčová, čiže ako keby máte prísť na niečo, čo vám teda pomôže zmeniť, zefektívniť kvalitu zdravia a života. Požehnanie. Áno, čiže prichádza k vám požehnanie. Čiže ak niečo chcete vyriešiť, nejaký problém, malo by sa to podariť, treba ísť smelo do toho, ak máte nejaký sen, cieľ, víziu, áno, máte zelenú. Posledným znamením je Strelec. Vzťahová rovina. Sú tu nejaké nečakané rýchle informácie, áno? Čiže môže to znamenať od nejakej osoby na diaľku,
že komunikujete, začínate vzťah. Je tu ale je to tu v odpore, v konflikte a nejakom konci, takže pozor na to, ale má to dobre dopadnúť, čiže možno treba len niečo vysvetliť. Práca. Sú tu dve možnosti práce. Jedna, v ktorej je radikálny koniec, možno aj nečakaný, môže to znamenať aj výpoveď alebo odchod z vašej teda strany, alebo teda výpoveď zo strany nejakej firmy, spoločnosti, ale je tu aj nová, úplne nová životná dráha, cesta. Môže to znamenať samozrejme dochádzanie, ako naozaj diaľka, ale taktiež to môže znamenať aj iný smer, úplne iné smerovanie, čo sa týka práce. Zdravie. Zdravie máte prepojené so vzťahovou rovinou a je tu niečo ako keby nespracované, predpokladám, že z minulosti, s nejakým koncom alebo s nejakými intrigami, že sa vám do nejakého vzťahu miešali iní ľudia. Takže treba sa tohto nejakým spôsobom zbaviť, vyriešiť to, odpustiť alebo povedať, porozprávať sa s tými ľuďmi, aby sa vám uľavilo a vedeli ste ísť ďalej. A rovnováha. Tak práve v tejto chvíli riešite niečo, čo súvisí nejakým spôsobom s pracovaním karmy, lebo rovnováha je vždy aj o tom. Takže to znamená, že ste na správnej ceste k nejakému vyriešeniu a pokroku duchovnému. Dobre, to je z mojej strany všetko. Majte sa krásne.